Ahojte všetci, chcem predstaviť moju každodennú zdravú rutinu, a to Reishi Coffee Matcha od Anilabu. Vždy, keď ochutnám túto skvelú kávu, tak som nabitá plná energiou. Je to moja každodenná zdravá rutina. A viete, čo je na tom produkte najlepšie? Že to je kombinácia dvoch silných zložiek, a to matcha a reishi. Matcha je plná antioxidantov, ktoré mi pomáhajú udržať zdravú pokožku a taktiež mi podporuje imunitu. Čo sa týka reishi je fantastická huba, ktorá mi pomáha zmierňovať stres a taktiež dodáva mi vlastne celkovú pohodu. Čiže je to dokonalá kombinácia. Táto káva má výbornú chuť, ktorá mi vyhovuje a je to pre mňa skvelý spôsob, ako začať nový deň. Ak hľadáte kávu, ktorá vám dodá energiu a nebude dráždiť váš žalúdok, tak rozhodne odporúčam túto kávu Coffee Matcha od Anilabu. Stačí navštíviť link pod videom a teraz prebieha akcia 1+1 zdarma.